Takže čaká nás zatiaľ naša najdlhšia cesta karavanom. Auto klasicky nafulované. A balenie nekonečné. Kto to tu ide do Chorvátska na Pelješac? Tak, posledné kontroly. Všetko je ready. Ideme pre posádku. My sme sa vycíkali asi ešte rýchlo. Tak, sme ready vyraziť. Celkom je to asi 1270 km. Do kempiku Lavanda máme na cestu 2 dny. Tu akože máme znova rozbité okno. Čo, miláčik? Do lavandy. No jasné. No, toto je vodná nádrž Nové Mlýny. Tu sú pasohlávky. Tam je kemping Merkur. Taký honem koukej, honem. Vidíme, že stejně žejú. Ale nejsou. Zase prasklo. Nové okno. Ako je to možné, že to praská? Nevím. Ani ja. Čo s tým urobíme? Na ordinácii to nebylo? Bolo to už na ordinácii. Bolo, mám to natočené. Bylo? No. Jsme tam byli. Pozri, Norinka. Pred nami Viedeň. Že ti môžem dať jablko, ak chceš dožiť. Můžeme neskačit? Můžeme neskačit? Idem tak chytiť? Jo. A za chvíľku sme na Stelplace. No čo, karavanista? Čo ideme robiť? Mali by sme papať po takej dlhej ceste. Karavan sa neskáče. No, stojíme trošku nakrivo. Sobota ráno po 6. hodine a čaká nás 765 km. Naša najdlhšia cesta vôbec. Tak, cesta ubieha fantasticky, za chvíľku sme v Chorvátsku. Ani som to nedokončil, tú myšlienku, a už sme v Kolone. No je to jedna veľká tragédia dneska. Duši sa poplietol. No zase. Počúvaj ma, ty ešte spinkáš, že? Trošku. Hej? Nespínka. Ja som videla opicu. No ako karavanista? Zvládame to? A ona hovorila po česky. Aj mesáha ešte bude buď na večeru, alebo... Super. Bo ja som ako... Tu som to takto dohromad. Chcete k tomu aj uhorky doniesť? Dáme si, nie? Ale kyslé. Dobre. A čo si to vlastne vypila? Šťávu. Jakú? Takovou kyslou. Odkiaľ? Vodkuť. Od maminky. Takže máme dneska 500 km.
chcę tu wleźć. Ja chcę tu wleźć. Zabudni na to. Ja chcę tu wleźć. A, Ale to się mi nie da. nedá. A to je dobré. Ja chcę. Vidí malinký. To chceš ešte. Tak sme opustili diaľnicu. Jaký nádherný fakt ten západ slnka. No áno. Na chvíľočku, Morinka, pozri, aký krásny most. Pozri. Už ideme na most. Že jo? Liešacký most má 2 km 404 metrov. Môžete. Sme v moste. Na moste. Pozri, aký západ slnka. Je červenej. Tak, a dorazili sme do našeho kempíku Lavanda. A tu je naša parcela. Hej. Možno si dá Norinka i vajíčko. A tu je aj chlebík. Takže uhorka je labačák. Áno. Ja, tam idú, pozri, nejaký obytný prívez ide preč, ideme kúknúť. Môžem... Ja sa to je meké? Je to meké? Je to meké, áno. No kdo to tu bol umydriat? Kde je ten najväčší pomocník? Umývala. Hej. Čo to máš? Takovou bábovku. Bábovku? A kde si ju našla? To si našla v mori? Ako sa volá tento ostrov za tebou?
Ako sa volá tam ten ostrov s tým kostolom na hlas? Veľká časť. Ako sa volá ten poloostrov? Peliesac. Áno. No pravý filmový fanúšik dostal popcorn od pani z recepcie. To je servis v lavande, čo? No kukni Norinka, na jakú loď sa teraz nalodíme. A už je polka obsazená. Nemôže. Moc. To bylo čo? No. Tak už ste videli? Tak už ste nevideli. To je odbočka na tú Pupnackú luku. Na tú pláž. Norinček, my sme teraz zvládli 358 schodov s tebou, zatiaľ čo si spala. Orebič na Peliešaci. Tak odchádzame z Lavandy. Bolo to tu úžasné. Ďakujeme. A mierime do našeho ďalšieho cieľa, čo by mal byť kempík Metura Orbis v meste Podgora, kúsok od Makarskej. A když jsme tam byli, dneska jsme tam byli, tak dneska se tam jíždíte, že tam vrátíme. Možno aj ten krík by sa dal zobrať. Že tam bude, a se nekam všechno vyčekat. Trehu boli. Drače. Taká pohodička. Opúšťame Peliešac.
a mierime do Podgory, do ďalšieho kempíku. Dorinka, tak končí prvá časť našej dovolenky.